I know you along with me have enjoyed this wonderful music. Viem, že nielen ja, ale vy ste ocenili túto nádhernú hudbu. Rôznosť hudby, rôznosť jazykov. Európa má ohromnú históriu, čo sa týka hudby a určite, tak ako mne, oslovuje i vás. Naše stretnutie dnes večer začneme opäť modlitbou. Prosím, aby sme sa spolu sklonili k modlitbe. Náš nebeský Oče, ďakujeme Ti za možnosť, že môžeme opäť otvárať Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za skutočnosť, že Biblia má schopnosť a má odpovede na otázky, ktoré sa dotýkajú nášho života. Preto prosím ťa, prídi a otvor naše srdcia. Pomôž nám dnes večer, aby sme mohli pochopiť Tvoju lásku a Tvoj plán pre náš život, aby sa nám to oveľa viac objasnilo. Za to ťa prosíme v mene Ježiša Krista. Amen. Jedna z najdôležitejších otázok života je nasledovná. Ak je Boh taký dobrý, prečo je svet taký zlý? Ak Boh je láska, prečo je na svete toľko zla? Ak je Boh Bohom lásky, ako to o sebe hovorí, prečo dovoluje a prečo vôbec sa môže pozerať na to, ako nevinní ľudia trpia? Keď sa pozriete na fenomén života, život je fenomén veľkých kontrastov. Sú ľudia, ktorí sú veľmi, veľmi bohatí, ale na druhej strane sú ľudia, ktorí sú veľmi chudobní. Takže existuje bohatstvo a existuje chudoba. Keď sa pozrieme na život, tak vidíme zdravie, ľudí, ktorí prekypujú zdravím. Zdravie so všetkými svojimi výhodami a nádherami. Keď sa pozriete na niektorých ľudí, tak ako keby z nich zdravie úplne vyžarovalo. Ale na druhej strane existuje i choroba, takže je bohatstvo a chudoba, ale je i zdravie a nemoc, choroba. Náš svet je svet mnohých kontrastov. Na jednej strane, pozrite sa na prírodu, ohromné scenérie, prírody, krásne vrchy, čistá obloha, rozkvitnuté lúky, čisté rieky, teda relatívne čisté rieky. Ale tá istá príroda, ktorá je v jednej chvíli krásna, sa môže v priebehu niekoľkých dní zmeniť na hrozný obraz. Cyklóny, púšte, pustatiny, hurikány, zemetrasenia, tornáda. Len si spomeňme na zemetrasenie v Turecku alebo na zemetrasenie nedávno, ktoré bolo i v Grécku. Dnes, keď som vstúpil do sály, jeden mladý muž prišiel za mnou a povedal mi, ja sa bojím. A keď som sa ho spýtal, prosím ťa, povedz mi, čoho sa bojíš? Povedal, bojím sa toho, že zemetrasenie môžeme mať i my tu v Bukurešti, pretože Turecko a Grécko je relatívne blízko. Áno, všetko toto hovorí o tom, že žijeme vo svete obrovských kontrastov. Príroda môže byť tichá, kľudná, ale môže to byť príroda, ktorá priniesie so sebou poriadnu devastáciu a zničenie. Svet kontrastov. Dvaja milenci sedia v tichu, romantická chvíľa, ako pozerajú sa na zapadajúce slnko pri mori. Sú to úchvatné obrazy lásky. Ale potom, na druhej strane, existujú úžasné scenérie nenávisti, tvrdosti. Obrazy, ktoré ukazujú vojnu, ako dve armády bojujú proti sebe, ako sa strieľa. Toto všetko sa objavuje pred našimi očami. Je to šťastie a žiaľ, bohatstvo, chudoba.
zdravie a utrpenie, láska a nenávisť, všetko pod jedným slnkom, všetko na jednom svete, dobro a zlo. A častokrát sa sami seba pýtame otázku, odkiaľ prichádza všetko toto zlo? Prečo na svete neexistuje len dobro? Prečo na svete neexistuje len radosť? Prečo neexistuje len šťastie? Prečo nie je všetko zdravé, čisté, nepoškodené, krásne? Prečo nie je všetkého dostatok? Odkiaľ prichádza všetko toto utrpenie a všetko toto násilie? Odkiaľ prichádza všetok žial, ktorý ľudia zakúšajú? Biblia nám trošku poodhrňa oponu. Biblia nás vedie do vzdialených kútov večnosti na časovej priamke dopredu a Biblia nám vysvetľuje naozaj to, čo sa odohráva za oponou v tom pozadí. Biblia rozpráva úžasný príbeh. Príbeh o vesmíre. O vesmíre, ktorý bol stvorený Bohom a ktorý bol stvorený úžasne šťastný s radosťou, so šťastím. Planéty, hviezdy, konštalácie, všetko bolo naplnené radosťou, šťastím a úžasnou pohodou, poriadkom. Vesmír, ktorý bol stvorený k tomu, aby slúžil a vzýval Boha. Vesmír plný bytostí, ktoré boli poslušné Bohu a šťastné. Ale potom Biblia píše ságu padlého anjela. Príbeh toho, kto sa vzoprel Bohu. Je to úžasný príbeh. A nikdy nemôžeme úplne pochopiť fenoménom, ktoré sa dejú na zemi, bez toho, aby sme pochopili to, aké to má zázemie v nebi. Nikdy nemôžeme porozumieť tomu, k čomu dochádza tu, bez toho, aby sme mohli porozumieť tomu, k čomu už došlo za hranicami našej zeme. Tomu, k čomu došlo vo vesmíre. Nikdy nemôžeme porozumieť v úplnej miere v skutočnosti, prečo tu je toľko utrpenia, žialu, bolesti, ak neporozumieme skutočnosti, že vo vesmíre existoval konflikt ešte predtým, ako náš svet vôbec vznikol. A preto poďme po tej časovej priamke niekoľko storočí. A nie len storočí, poďme skôr, ešte predtým, ako bola Zem stvorená. Poďme tisícročia späť v časovej priamke. Poďme do tohto vesmíru a pozrime sa, ako to vyzeralo, keď Boh tvoril. Pozrime sa špeciálne na túto ságu, na tento príbeh padlého anjela. Tam, v najkrajnejších kútoch vesmíra, tam, v nekonečnom priestore, tam Biblia hovorí o úžasnej bytosti anjelovi. Popisuje ho, že bol anjelom, že prebýval v blízkosti Božej, že bol stvorený dokonalý. Biblia hovorí o tomto anjelovi ako o modeli dokonalosti, teda ako niečom, čo vyšlo z Božej ruky absolútne dokonale. A u Ezechiela 28. kapitole 12. až 14. verš hovorí, ty si pečaťou úmernosti, plný múdrosti a dokonalý čo do krásy. V Edene, v zahrade Božej si bol, všelijaký kameň drahý ťa pokrýval. Je možné, aby Pán Boh stvoril diabla? Stvoril Pán Boh diabla na začiatku? Satana? Určite nie. Pán Boh stvoril nádherné bytosti a spolu s nimi stvoril nádhernú bytosť, anjela. Anjel, ktorý bol úžasne dokonalý, slávny. A aj Biblia hovorí, že tento anjel, táto bytosť, bola vo svojich všetkých cestách dokonalá. Ale skutočnosťou je, že Pán Boh stvoril všetky nebeské bytosti so schopnosťou voľby, rozhodovať sa. A jedna z týchto bytostí, ktorej meno bolo Lucifer, Lux Ferio, nositeľ svetla, keď sa pozrel na všetky tie bytosti a pozeral na to Božie stvorenie, tak sa mu do mysli začali vkrádať zvláštne myšlienky. Jeho srdce začalo byť podrobené zvláštnemu pocitu. Zvláštne myšlienky začali filtrovať do jeho
mysli. A tento aniel, napokon ten, ktorý bol vo všetkých dokonalosti stvorený samotným Bohom, Biblia ďalej zaznamenáva, aký bol obsah týchto myšlienok, ktoré sa mu vkrádali do mysli. Biblia hovorí o tom, čo tento aniel v konečnom dôsledku hovoril. A hovorí to o Izajáša, 14. kapitola, 13. až 14. verš. A veď ty si povedal vo svojom srdci, vystúpim hore do neba, vyvýšim svoj trón nad hviezdy silného Boha. Vystúpim hore do neba. To znamená snaha vyvýšiť sa. Tento aniel nechcel byť ten, komu má niekto vládnuť. Tento aniel chcel byť tým, kto vládne. Táto nádherná bytosť povedala vlastne, ja to zvládnem oveľa lepšie, ako to robí Boh. Ja nechcem byť ten, ktorý poslúcha, ale chcem byť ten, kto vydáva príkazy. Povedal ja. Ja postavím svoj trón nad hviezdy silného Boha. Ja budem ten, kto to spravím. Ja budem ako ten, ktorý vládne, ako ten najvyšší. Vystúpim na výšiny oblakov, budem podobný najvyššiemu. Áno, Lucifer bol ten, kto sa odvážil uzurpovať právo, autoritu a moc, ktorá náležila samotnému Bohu. Lucifer začal šepkať svoje lži a svoje domnienky iným anielom. Možno takto hovorí. Boh je príliš tvrdý, viete? Boh nie je až taký spravodlivý. Boh nie je fér. Ak môžete byť šťastní a určite nebude vadiť, ak ho nebudete poslúchať vo všetkých aspektoch. A aká bol výsledok jeho práce? 1/3 anielov ho počula, posluchla. Je to tajomstvo, ktoré ide ďalej za to, čo poznáme ako hviezdne vojny. Je to tajomstvo, ktoré hovorí o tom, kto sa uchopí nad vlády nad vesmírom. A problém, ktorý vyvstal, nebol problém, ktorý bol len malicherný. Problém bol obrovský. Problém sa dotýkal vlády a chodu celého vesmíru. Pretože tu sa začína odohrávať boj, spor o panstvo nad vesmírom. Tu niekto siahol na samotný trón Boží a tu máme bytosť, ktorá povedala, Pán Boh nie je spravedlivý, Pán Boh nie je fér. Táto stvorená bytosť povedala, Pánu Bohu vôbec nejde o vaše šťastie. Niekto hovoril, zaujímavú vec. A prečo Pán Boh jednoducho nezdvihne svoju ruku a nepozrie sa dole a to rukou nebuchne po stole, ako keby zabil mravce? Veď to mohol spraviť. Veď Pán Boh mohol kľudne svojím prstom, svojou rukou Satana a ostatných odporcov zahubiť. Dobre, predpokladám, že by to Pán Boh bol schopný urobiť. Že by mohol len lusknúť prstom a Satan a jeho nasledovníci by boli mŕtvi. Čo by to dokazovalo celému vesmíru? Dokázalo by to, že Pán Boh je spravodlivý? Získali by obyvatelia celého vesmíru dojem, áno, Boh je spravodlivý? Získali by obyvatelia celého vesmíru dojem, že Pán Boh je láska a že je milostivý? Musíme si uvedomiť, že v tomto zmysle došlo k napadnutiu Božieho charakteru. A Boží charakter je vlastne Božou podstatou. To znamená, že samotné piliere Božej vlády boli napadnuté. Pretože ak by Pán Boh okamžite zničil Satana, znamenalo by to, aha, niekto si dovolil povedať pravdu, ktorú Pán Boh zakrýva, to znamená, že Satan mal pravdu, Pán Boh pravdu nemal a aby Satana umlčal, okamžite ho zničil. A aby však Pán Boh zjavil svoj pravý charakter a svoju lásku celému vesmíru, bol nútený Satanovi dať čas, aby jeho chovanie, jeho správanie prinieslo svoje následky. Zjavenie 12. kapitola a tam 7. verš čítame a povstal boj na nebi. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi a bojoval i drak a jeho anieli. Tento verš nám opisuje, že došlo naozaj k udalosti, ktorá bola vesmírneho charakteru. A opäť vás poprosím, aby ste mi pomohli. Zase, kde povstal boj? Kde? Kde sa píše, že povstal boj? Kde? Na nebi.
Boj povstal na nebi. To nám hovorí Biblia. No, to nie je také najobyčajnejšie miesto na boj. Väčšinou sme zvyknutí, keď sa odohráva boj, tak je to boj niekde na zemi. Či už v Bosne, alebo v Kosove, na Blízkom východe. Vojna a boj v Afrike, nepokoje v Južnej Amerike. Ale tuto Biblia začína hovoriť o boji, alebo o vojne, ktorá sa odohráva v nebi. Priatelia, dôvodom, alebo príčinou toho, že sú vojny na zemi, je to, že raz bola vojna v nebi. Vzpúrny anjel sa dokázal postaviť proti Božej vláde a tým začala rebelia, tým začala vzpúra proti samotnému Bohu. A preto Biblia ďalej hovorí v 9. verši 12. kapitoly knihy Zjavenia, že zvrhnutý bol veľký drak, ten starý had, ktorý sa volá Diabol, ktorý zvodí celý svet, zvrhnutý bol na zem a jeho anjeli boli zvrhnutí s ním. Tu Biblia opisuje výsledok tej vojny. Pán Boh bol ten, kto stvoril úžasnú bytosť, dokonalého anjela. Tento anjel si dovolil povstať proti Pánu Bohu, teda živiť rebeliu vo svojom srdci a povedal si, Pán Boh nie je fér. Pán Boh nie je spravodlivý. A v tejto vzpúre, následkom tejto vzpúry bolo, že zviedol tretinu týchto bytostí, tretinu anjelov a spolu s nimi boli zvrhnutí do oblasti, ktorá sa nazýva Zem. Ale to nás zase privádza k ďalšej otázke. A to nám ako keby hovorilo nasledovnú vec. Prečo nás Pán Boh stvoril? Prečo nás vôbec Pán Boh stvoril? A odkiaľ to vlastne sa tam prišiel? Toto je zaujímavé. Biblia to vyjadruje nasledovne. U Lukáša 10. kapitole 8. 18. verši. A videl som Satana padnúť z neba ako blesk. Odkiaľ? Odkiaľ prišiel Satan? Odkiaľ padol Satan? Z neba. Viete, niektorí ľudia si myslia, že Satan je drak, ktorý má červené šupiny, alebo je čert, ktorý má vidly a chvost a smrdí ako síra. Určite poznáte a stretli ste sa s takýmito predstavami. Mnohí ľudia si myslia, že Satanové miesto je v obrovskej ohnivej jame niekde pod zemou. Ale dnes sme si prečítali, čo Biblia hovorí o Satanovi. Odkiaľ pôvodne Satan prišiel? Z neba. Teraz Satan bol raz a bol kedysi anielom. A kde bol zvrhnutý? Kde? Bol zvrhnutý na zem. Biblia hovorí, že keď bol zvrhnutý na zem, tak Satan prišiel, aby búchal na dvere oblasti, ktorá sa nazývala Zem. Teda diabol prišiel, aby bol zvrhnutý na zem. Jeho misia bola jednak zvrhnúť a zviesť tretinu anielov, ale potom túto istú taktiku použil, keď prišiel za obyvateľmi zeme. To sa dočítame i v príbehu o Adamovi a Eve. A preto Biblia hovorí v 12. kapitole knihy Zjavenia, že radujte sa celé nebesia a prečo Biblia hovorí o tom, by sa radovali všetci obyvatelia neba? 12. verš 12. kapitole. Preto sa veselte nebesia, ktorí a tí, ktorí prebývate v nich. A prečo má byť beda tým, ktorí bývajú na zemi? Pretože zostúpil k vám diabol, ktorý má veľký hnev, lebo vie, že čas má krátky. Takže kam bol diabol zvrhnutý? Diabol bol zvrhnutý na zem. Ale počkajte. Natíska sa ďalšia otázka. Je možné, že Pán Boh stvoril zem ako určitý exil, alebo miesto exilu pre Satana? Teda keď Satana zvrhol, tak potom stvoril zem a povedal, aha, tak tu máš miesto, kde môžeš ísť. Je možné, aby sme takto chápali? Je možné, aby sme to chápali tak, že Pán Boh si raz povedal, ejha, mám problém. Mám problém. Mám tu anjela, ktorý sa mi vzoprel, ktorý vedie vzburu a potrebujem sa ho nejako zbaviť. No a preto asi stvorím zem.
ako, bude to nejaký žalár, alebo bude to exil pre Satana. Takto sa ho zbavím. Toto ale nie je to, čo učí Biblia. Biblia hovorí, že Pán Boh stvoril zem, ktorá bola dokonalá. Pán Boh stvoril zem, ktorej vzduch bol čistý, bol nádherný, kde i voda bola čistá. Stvoril nádherné bytosti, ľudí, Adama a Evu. Božím plánom bolo, aby ich život bol naplnený radosťou a šťastím. Vtáčie spevy sa ozývali po vetrím, rozvoniavali nádherné rastliny, kvety boli úžasné, teda všade bolo plno nádhery. Bola to zem, ktorá poznala len krásu, šťastie, radosť. Teda žiadne utrpenie, žiadny žial, žiadna choroba, žiadna smrť. A potom prišiel niekto s taktikou klopania na dvere z oblasti, ktorá sa nazýva zem, teda tu na našej zemi, prišiel niekto takýmto spôsobom. Ale zase sa môžeme spýtať otázku. Prečo Pán Boh vôbec dovolil, aby Satan prišiel do zahrady Eden a vôbec pokúšal našich prvých rodičov Adama a Evu? Viete, milí priatelia, som si istý, že Pán Boh musel nejakým spôsobom ich varovať pred tým, že príde raz pokušiteľ. Prečo vôbec Pán Boh dovolil, aby si ľudia vybrali, aby mali voľbu? Ako je možné, že Pán Boh stvorí ľudí s voľbou, keď už predzvedel, lebo on je vševedúci, že aj tak raz zhrešia? Ako je to možné? Keď Adam a Eva zhrešili, otvorili dvere. Otvorili dvere, ktoré Pán Boh hovoril a ktoré Pán Boh chcel, aby boli navždy zatvorené. Boli to dvere utrpenia, boli to dvere smrti, boli to dvere žialu, bolesti, boli to dvere utrpenia a pohromy. Ale prečo Pán Boh dal človeku voľbu? Prečo človek je schopný si zvoliť niečo? Nemohol Pán Boh stvoriť ľudí tak, že im do mozgu vložil počítačový čip, aby vždy, keď príde kritická chvíľa, tak sa to preplo na voľbu posluchnem? Predpokladajme, že ste schopní do mozgu vášho dieťaťa implantovať počítačový čip, alebo jednoducho to dieťa pripodobníme k bábke, s ktorou môžete manipulovať a vždy, keď vy chcete, aby dieťa spravilo určitý pohyb, tak môžete s ním manipulovať, tak ako s bábkou. Keď zaťahnete povrázkom, tak dieťa zdvihne nožičku, ručičku. Koľkým z vás by sa páčilo dieťa ako toto? No, možno niektorým áno. Každý deň, keď sa dieťa zobudí, tak zaťahnete za špagát, tak dieťatko zje všetko, čo má nachystané, potom mu poviete, uprať si postel, zaťahnete za špagát, dieťa zase ide, uprať si postel, a potom mu poviete, dojedz všetko, čo máš na stole. Dieťa zase robí ručičkou, automaticky zje všetko. Koľkým z vás by sa páčilo takéto dieťa? A vôbec, je to dieťa? Je to človek? Nie, je to bábka. Milí priatelia, určite viem, že nechcete dieťa ako toto. Ak túžia rodičia po dieťaťu, tak túžia po bytosti, po reálnej bytosti, ktorá príde a povie, mama, mám ťa rád. A svoje ručičky dá okolo nášho krku. Alebo dieťa, ktoré povie, mami, rozprávaj mi príbeh, rozprávaj mi rozprávku predtým, ako zaspí. Dieťa, ktoré je schopné a ochotné vyjadriť svoju lásku. V žiadnom prípade nechcete robota alebo bábku, ktorý by vás objímal len preto, že je na to naprogramovaný a pretože je neživý, nevie, čo robí. Keď Pán Boh stvoril Adama a Evu, Pán Boh nechcel robotov. Pán Boh nechcel ani bábky, kedy by zatiahol za špagátik a bábky robili, čo chce. Pán Boh človeku dal možnosť voľby. Možnosť voľby. Voľby, ktorou človek si je schopný si povedať, ja sa rozhodnem nemilovať, pretože láska nikdy nemôže byť nanútená. Je to schopnosť voľby, ktorou si človek povie,
či chce byť šťastný, alebo nechce byť šťastný. Ak by človek nemal možnosť voľby, ani by nemal možnosť byť šťastný a zakúšať slobodu. Preto Pán Boh vo svojej láske dovolil a stvoril Adama a Evu s možnosťou zvoliť si, s tým, že si uvedomoval, že človek má možnosť voľby. Keď človek si nemôže zvoliť, nemôže milovať. A keď nemôžete milovať, tak vlastne nemôžete byť ani šťastní. Preto Satan prichádza do zahrady Eden, používa si prvé médium, ktoré je spomínané v Biblii, hada, a cez toto médium hovorí, Pán Boh vôbec nechce a vôbec mu nejde o to, aby vy ste boli šťastní, vôbec mu nejde o to, aby ste zakúšali radosť. Eva, či naozaj riekol Boh, že nebudete jesť z niektorého stromu rajského? 3. kapitola, 1. verš 1. Mojžišovej. Eva, zober ovocie, jedz. Eva, budeš šťastná. Eva, len natiahni, pozri, jak to krásne vonia, jak to krásne vyzerá. A Eva posluchla. Ale okamžite začala cítiť, že jej telo prenikol pocit, ktorý dovtedy nepoznala. Ján, 8. kapitola, 44. verš, kde hovorí, lebo vždy, keď prichádza k nám Satan, hovorí, neverte Pánu Bohu. Pán Boh to úplne inak myslí. Satan hovorí, náboženstvo je dosť úzkoprsé. Keď chcete naozaj snú slobodu v živote, tak si užívajte, prekračujte morálne zábrany. Nedbajte na tých moralistov. Robte, čo sa vám páči. Ale druhú stránku nepovie. Hriech prináša žiaľ, hriech prináša slzy, hriech prináša rozdelené rodiny, hriech prináša zlomené srdcia, hriech spôsobuje rozdelenie medzi partnermi. To znamená, že Satan je klamár. Tým pravým zdrojom šťastia je samotný Ježiš. Boží spôsob šťastia je ten naozajstný. Adam a Eva zhrešili a boli vyhnaní z tejto záhrady. A keď opúšťali záhradu, opúšťali ju v bolesti a v žiali. Spôsobom, že zhrešili, zmenilo sa celé ich okolie. Predtým, ako hriech vôbec vnikol na svet, i celé okolie bolo neskazené. Atmosféra na zemi bola úplne iná. Keď prišiel hriech, dochádzalo k zmenám v atmosfére. Keď prišiel hriech, začali vznikať tornáda, zemetrasenia. Keď prišiel hriech, ako keby celá planéta sa začala búriť a vzdúvať proti hriechu. A dokonca aj emocionálne došlo k zmene v organizme Adama a Evy. Teda nás dochádzalo k úžasným zmenám, radikálnym zmenám. Pred hriechom bol Adam a Eva plní radosti. Teraz boli naplnení hriechom, odporom, vzpurou, žialom. Hriech ich oddelil od Boha, ktorý je centrum života a radosti, a ako následok toho prišla choroba a napokon aj smrť. Ako keby zem zatienil tmavý tieň. Aký bol dôsledok tohto hriechu? Na svet sa vkradol žial, utrpenie a smrť. Ale čo Boh s tým spraví? Čo s týmto Boh spraví? Nechá to len tak? Bude sa prizerať na to, ako tento dokonalý svet sa dostal do problému? Je možné, že Pán Boh si zakrie svoju tvár a povie, ja s týmto svetom nechcem mať nič spoločné? Je možné, že Pán Boh bude rozmýšľať tak, že si povie, teda ja zničím toto všetko, čo sa proti mne vzbúrilo a začnem od znovu. Vytvoril som nepodarok. Je možné, aby Pán Boh takto rozmýšľal? Hriech
vyústiuje v smrť. V dvoroch, v kráľovských dvoroch večnosti sa stretol otec so synom. V týchto nekonečných priestoroch otec povie synovi, ja nemôžem sa pozerať na to, ako moje drahé deti, ktoré som stvoril, ma neposlúchajú a slobodne si volia inú cestu, cestu smrti. A Ježiš, syn, povedal, oče, nie, ja prídem. Ja prídem. Ja prídem. My vo chvíľach, keď sa pýtame, prečo, Bože, prečo, prečo nezasiahneš, prečo nerobíš, keď vidíš, koľko utrpenia, koľko hriechu, bolesti je na tomto svete. Prečo nezasiahneš? Pán Boh odpovedá späť, odpovedá z neba. Áno, existuje odpoveď na problém smrti. Existuje odpoveď na problém utrpenia. Existuje odpoveď, áno. Je odpoveď. Je odpoveď na naše slzy. Je odpoveď na bolesť a utrpenie. A Biblia o tejto odpovedi hovorí. A existuje odpoveď, a existuje spôsob, akým bude vyriešen fenomén chudoby. Keď moje srdce kričí k Bohu, Bože, prečo nezasiahneš? Prečo nič nerobíš? Prečo mlčíš? Znamená to, že ty si ten, ktorý je zodpovedný za všetko zlo, ktoré je v tomto svete? Vtedy Pán Boh prichádza a začína hovoriť príbeh. Vtedy Ježiš prichádza a Ježiš hovorí príbeh. Vyšiel rozsievač a postupne rozsieval. Ale keď vzišla pšenica, tak vzišiel aj kúkol, burina. A vzišlo to v rovnaký čas. A tak prišli služobníci tohto pána a povedala, pane, či je možné, že si okrem obilia zasial aj túto burinu? Ale pán odpovedal u Matúša 13. kapitola 27. a 28. verš. Nepriateľ to urobil. To znamená, že toto nebola práca pána, rozsievača, ale že táto burina alebo kúkol bola práca nepriateľa. Keď sa vo svojom srdci pýtame, Bože, si zodpovedný za fenomén smrti, utrpenia, bolesti, ktorej na tomto svete? Skúste si to spolu so mnou prečítať. Kto to spravil? Čo nám hovorí pán? Čo hovorí Biblia? Kto to spôsobil? Kto to má na svedomí? Nepriateľ. Nepriateľ, Satan, zviedol Adama a Evu do hriechu. Celá ľudská rasa je poznačená hriechom. My sa rodíme do hriechu. Bolesť, utrpenie, žial, ktorý okolo seba vidíme, nie je nič iné ako následok hriechu. Ale Bože, prečo nezasiahneš? Ty si nezničil túto planetu, pretože si ju miloval. V oblasti večnosti, v najkrajších priestoroch vesmíru, Jeremiáš to o tom hovorí. Miloval som ťa nekonečnou láskou a preto som ťa korunoval milosrdenstvom. Jeremiáš 31. kapitola, 3. verš. V kráľovských sieniach večnosti Pán Boh hovorí, ja ťa milujem natoľko, aby som ťa jednoducho len nechal odísť a nechal na pospas osudu. Tak ako sa Pán Boh vysporiada s problémom hriechu? A vtedy prichádza Ježiš. Vtedy prichádza syn. Hovorí, oče, aj napriek tomu, že existujú stovky tisíce planét vo vesmíre, v tom nekonečnom priestore, ktoré sú ti verné, aj napriek tomu, že podobne ako pastier, ktorý má 100 oviec, príde a vidí, že tá jedna sa stratila, podobne Ježiš hovorí u Lukáša 19. kapitole 10. verš, kde sa hovorí, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo zahynulo. Je to možné? Ježiš je ochotný opustiť toto úžasné miesto, nebo, a prísť kvôli tejto jednej stratenej ovci. A preto naozaj Ježiš prišiel. Ježiš prišiel vo forme narodeného malého dieťaťa. Ježiš bol ten, ktorý, keď bol dospelý, priamo sa stretol so Satanom v otvorenom boji a zakúšal Satanové pokušenia. Satan použil akýkoľvek svoj arzenál, len aby Ježiša porazil. Ale Ježiš
práve tam zvíťazil, kde Adam zlyhal. Ježíš vydržal tam, v tom boji, v ktorom Adam podľahol. Ježíš vyšiel víťazne z boja, v ktorom Adam bol ako porazený. A na tom kríži, na kríži, tam, kde Ježíš visí medzi nebom a zemou, Biblia nám o tom hovorí, Ján 3:17. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Prečo Pán Boh sa nejakým spôsobom nevysporiada so zlom, ktoré je na svete? Pretože už niečo spravil. Pán Boh už spravil. Prostredníctvom Adama sa svet dostal do záhuby, ale prostredníctvom Krista môže byť svet a svet je zachránený. Vy a ja môžeme žiť v Kristovi. Vy a ja môžeme odovzdať svoje životy Ježišovi Kristovi. Vy a ja nemusíme zakúšať smrť, ktorá je výsledkom hriechu. Tú večnú smrť, ktorá je odplatou za hriech. Na tom smrti, na tom kríži, na tom kopci, na Golgote, Ježíš zaplatil cenu. Ježíš zaplatil cenu za smrť, ktorá bola určená pre celý svet. Ježíš zaplatil cenu. Aby smrťou zahladil toho, ktorý má vládu smrti, to je z diabla. Toto sa píše u Židom 2. kapitole 14. verš. Viete, keď sa Ježiš narodil ako malé dieťa, narodil sa do chudobných pomerov. Častokrát poznal, čo to je hladovať, nemať dostatok potravy. Častokrát poznal, čo to znamená, keď nemá svoj domov stabilný. Ježiš vie a Ježiš zakúsil na vlastnej koži, čo to je chudoba. Ste tu niektorí vy, ktorí ste chudobní? Ste tu tí, ktorí sa stretávate s problémom, že nevychádzate s financiami, nemôžete nakúpiť dostatok potravy? Ježiš to chápe. Ježiš to zakúsil. Dokonca i v Ježišovej rodine došlo ku konfliktu. Ježiš sa cítil osamotený. Ježiš sa často cítil sám. Nebol pochopený. Častokrát emocionálne veľmi trpel. Jeho srdce bolo v depresii. Ako je to s nami? Prichádzajú chvíle, kedy sa cítime v depresii, kedy sme na dne, kedy sa zdá, že nemáme riešenie, sme znechutení. Ježiš pozná tieto pocity. Ježiš týmto všetkým prešiel. Ježiš, ktorý je ukrižovaný, ktorého rukou prenikajú klince a ktorý má korunu strňov na svojej hlave. Ježiš, ktorého krv steká z kríža. Nachádzate sa v emocionálnej bolesti. Nachádzate sa v situácii, o ktorej si myslíte, že je bezvýchodisková. Ježiš tomu rozumie, lebo Ježiš to zakúsil sám. Ježiš vie, čo to je, keď človek prežíva bolesť, keď trpí, keď je opustený. Ježiš vie, čo to znamená, keď sa musíme stretnúť tvárou v tvár s pokušením. Ale Ježiš tiež zaslúbil, že nebudeme, že nemusíme večne trpieť. Áno, aj napriek tomu, že my žijeme vo svete utrpenia. Viete, Ježiš nám neslúbil, že nikdy nebudeme zakúšať bolesť, že nikdy nebudeme zakúšať osamotenosť. Ježiš nám nezaslúbil, že naše srdce nikdy nebude zlomené a nikdy nebudeme smutní. Ježiš nám ani nezaslúbil, že nikdy nebudeme plakať. Ale Ježiš zaslúbil, že všetky tieto problémy, že vo všetkých týchto problémoch a ťažkostiach bude s nami a neopustí nás. Ten Kristus, ktorý je na kríži, ten Kristus tiež trpel. Trpel podobne takisto ako my. Ten Ježiš tiež vie, čo to je, keď človek prežíva bolesť. Milí priatelia, čokoľvek prežívate dnes večer, čokoľvek vás trápi dnes večer, čokoľvek je vašim žialom alebo problémom dnes večer,
Ježiš rozumie, čím prechádzate. Ježiš je dnes večer s vami. Ježiš zasľúbil, že je s vami. Ježiš chce uzdraviť vaše zlomené, smutné srdce. Ježiš vám chce do ňoho vliať nádej a povzbudenie. Z kríža hovorí u Izajaša 49, verš 15 a 16. Ale aj keby oni zabudli, ja ťa nezabudnem. Hľa, na svojich dlaniach som ťa viril. Aj keby oni zabudli, ja ťa nezabudnem. Čo to znamená? Keď sme osamotení, keď sme chorí, keď sme chudobní, keď nám niekto ublížil, keď sa nám do očí tlačia slzy a častokrát plačeme, tak potom tá krv z kríža, tie rany, ktoré sú v jeho rukách, sú znamením toho, že Ježiš hovorí, áno, ja poznám, ja viem, čo to je, takéto utrpenie, ale sľubujem ti, že ťa nikdy neopustím. Ježiš je živý, pretože Ježiš stá z mŕtvych a preto hrob je prázdny. A Ježiš hovorí u Matúša 28. kapitoli 2. a 3. verši. Nebojte sa, pretože Ježiš je vzkriesený. Ježiš vstal z mŕtvych. Ježiš žije. Ježiš chápe vašu bolesť. Ježiš chce porozumieť vášmu srdcu. Ale tento Kristus, ktorý je vzkriesený z mŕtvych, tento Kristus, ktorý chápe našu bolesť, naše znechutenie, je viac ako ochotný nám dodať silu, pretože chápe to, čím prechádzame. A chce, aby sme boli šťastní v živote. Žiadna skúška, ktorá prichádza do vášho života, nie je taká, ktorá by sa mu vyšmykla z rúk. Každú skúšku, všetko Ježiš dokáže zvládnuť. Ježiš je oveľa silnejší ako skúšky, ktoré prichádzajú do nášho života. Ježiš je oveľa silnejší ako bolesť, ktorú často cítime. Čo Pán Boh spraví s utrpením, ktoré je na tomto svete, s bolesťou? Pán Boh má plán záchrany. Boh prišiel s plánom záchrany. Jednoho dňa sa ukáže a príde. Biblia hovorí, a videl som nebo, nové nebo a novú zem, kde Ježiš príde ako král kráľov a pán pánov. Biblia Ježiša opisuje ako toho, kto prichádza na bielom koni. Biblia Ježiša opisuje jeho druhý príchod ako toho, kto prichádza ako víťaz, ktorý zničí smrť, žiaľ, utrpenie, ktoré je na tomto svete. Posledná kapitola dejín sveta ešte nebola napísaná. Posledné dejstvo divadla na tomto svete ešte sa neodohralo. Ešte len príde doba, kedy bude koniec hriechu, bude koniec smrti, utrpeniu, kedy žiaľ navždy prestane, kedy bolesť ustane. Ježiš, ten král kráľov, príde čas, keď sa objaví. Áno, raz už prišiel ako dieťa, ktoré sa narodilo v jasliach. Ale opäť príde. On sám povedal, že opäť príde v sláve so všetkými nepadlými bytostiami sem na zem. A tu bude zničený hriech, bude zničený Satan a zotrie každú slzu z našich očí. Každú slzu utrpenia. Utrpenie už nikdy nebude. Prosím, milí priatelia, skúsme sa pozrieť na Ježiša. Viacej sa zahľaďme na Ježiša a viacej upierajme náš zrak k nebesiam, odkiaľ príde Ježiš. Povedzme mu o všetkých našich problémoch. Povedzme mu o všetkom, čo nás trápi, o všetkej bolesti, ktorá je v našom srdci. Pretože Ježiš príde. Pred mnohými rokmi malý chlapec chcel psíka. Túžil po psíkovi. No, určite nebol z Bukurešti, lebo tu máte psov veľmi veľa. Ale tento malý chlapec chcel zvláštne plemeno psíka. Malého zlatého retrivera. To je krásny psík. Iba tohto chcel. Ale je tiež dosť drahý. Také šteniatko v tom čase stálo $20.
Za šteniatko v tom čase človek musel dať $20 za čistokrvné. A tak malý chlapček šporil jeden mesiac, druhý, tretí mesiac a nakoniec si našetril $20. A keď mal $20, nemohol sa dočkať dňa, kedy raz zobral svoj bicykel, išiel za farmárom, ktorý býval neďaleko a ten farmár práve predával šteniatka. Mal taký oznam, cedulu napísané, predávam šteniatka. A chlapec povedal, ujo, ja by som rád videl tie šteniatka. A preto, keď prišiel k tomu farmárovi, tak videl, že farmár má naozaj šteniatka zlatého retrievera, povedal, to sú presne také, ako ja chcem, môžem ich vidieť? A tak farmár zapískal a keď o chvíľu prišla Fenka so svojimi malými šteniatkami, štyrmi, začali sa hrať s chlapcom, začali štekať, začali pobehovať okolo. Chlapec celý rozradostený si klakol, zdvihol prvého psíka, ktorý ho začal lízať, potom zdvihol druhého psíka, aj ten ho začal lízať, začal sa s nimi hrať, ale mal problém, nemohol sa rozhodnúť. Všetci štyria boli takí krásni, hovoril si, tak chcem tohto alebo tohto, ja neviem. Ale za chvíľku si všimol piate šteniatko, ktoré začalo prichádzať spoza rohu domu. Ale toto šteniatko bolo úplne iné. Za sebou vlieklo svoje dve nožičky, ktoré malo chromé. A nemohlo sa dobre pohybovať. A keď počulo piskot tohto gazdu, tak začalo, vyrazilo spolu s ostatnými, ale čo skoro bolo pozadu, až konečne sa doplazilo k ostatným. A chlapček sa spýtal, čo sa stalo tomuto šteniatkovi? Farmár mu odpovedal, má chromé nohy. Narodilo sa ako posledné a jeho zadné nohy sú chromé. A chlapček sa spýta, čo budete s ním robiť? No, zastrelím ho. Ale potom povedal chlapec okamžite, ja chcem tohoto psíka, dávam za ňo $20, len mi ho prosím vás dajte. Práve toho, ktorý má chromé nožičky. Gazda sa na neho pozrel a hovorí, no tak to snad neverím vlastným ušiam. Môžeš mať zdravého psíka. Prečo chceš tohto chorého? Môžeš mať zdravého, ktorý sa s tebou bude hrať. Ale chlapec povedal, nie, ja chcem práve toho, ktorý má chromé nohy. Keď sa ho farmár spýtal, prečo? Tak chlapec povedal, ja vám to ukážem. A začal kráčať a začal krývať. Farmár si všimol, že chlapec skrýva. Chlapec si vyhrnul lohavicu a farmár uvidel železnú konštrukciu, ktorou bola chlapcová noha spevnená. Chlapec povedal farmárovi, viete, keď som bol malý, tak som mal detskú obrnu. A nemôžem dobre kráčať. Keď kráčam, tak krývam. Viete, a tento psík bude potrebovať niekoho, kto mu rozumie, čo to je mať chorú nohu. Viete, ujo, ja si myslím, že tomuto psíkovi rozumiem. Ja chcem práve tohoto. Ježiš prišiel z neba. Ježiš neváhal zostúpiť z neba, prísť do ľudského tela, aby zakúsil samotu, aby zakúsil bolesť, aby zakúsil utrpenie, žial. A Ježiš hovorí teraz mne aj tebe. Dnes večer potrebuješ niekoho, kto ti rozumie. Dnes večer prichádza Ježiš a hovorí, keď sa cítiš osamotený, keď tvoje telo sa zmieta v nemoci, keď cítiš v živote potrebu byť pochopený, Ježiš hovorí, potrebuješ niekoho. Potrebuješ niekoho, kto ťa chápe. A Ježiš povie, ja som ten, kto ťa chápe. Ja som ten niekto, koho potrebuješ. Ja som ten jediný, kto ťa zoberie do naručia a poviem ti, že chápem, čo prežívaš. Ja som ten, kto týmto všetkým prešiel. Ja ťa chápem. Ježiš hovorí, pozdvihni hlavu. Pozri sa, lebo príde chvíľa, kedy čoskoro ja prídem a
na dobro zničím všetok žial, všetku smrť a utrpenie. Započúvajme sa doslov nasledujúcej piesni o Ježišovi. O Ježišovi ako tom, ktorý rozumie, ako ten, kto chápe našu bolesť. Ježiš ako ten, kto raz navždy zničí každé utrpenie, bolesť a žial. Ježiš ten, ktorý sa vráti, čoskoro sa vráti ešte raz. A keď budete počúvať slova tejto piesne, prosím, skúste povedať Ježišovi: Ježišu, prosím ťa, prídi, prídi a povzbuď moje srdce. Prosím všetkých, keď sa započúvate do slov tejto piesne, poproste Ježiša, aby prišiel, aby uzdravil naše srdce, aby nám vlial novú nádej, nové povzbudenie práve teraz, v túto chvíľu. De atâta timp noi
Kiež slova tieto piesne sú modlitbou nášho srdca. Kiež slova, ktoré odzneli ako žiadosť o Ježiša Krista a jeho prítomnosť, kiež tieto slova naplnia vaše srdcie, vaše myšlienky, vedomím, že Ježiš Kristus je stále s vami. Amen.